neverte ma, čo ste, nie, nie, tancujkajte si, nie, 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 ja, to nie mladí tancujú, ja už som stará, so mnou mám do železa. Jani, čo môj, ahoj, to je Jana, oho. Tonko, čo? Veď z údržby to ono. Tonko, ahoj, hej, hej. A pozri, Hana, Hana z kuchyni, Hanka. Iba, tlieskaj, Hana, Hana, ruky hore, Gita. Nie, nejdem, nie, ale tak, nie, nejdem. Ale tak, ale nie, nie, nejdem, isto to, ale nie, vieš čo, radšej nie. Ale tak, no. Disco, disco, tvojou iskrou. Ja idem dať zahrať, nechoďte ešte, veď ja sa poznám tým jockeyom. On mi zahrá, ostaňte, ešte sa ideme poriadne zabaviť. Yeah. No bedrač, vidíš? To mi jak palpa, prepáčte. A to kazíka hrajú!